Veľmi rada, že môžem. Teraz prišiel čas tomuto listu od pána Dušana Jacka z Trenčína. Som dostala, lebo dakde sa teda dopočuje, to tu často hovorím, že mám rada takéto šelijaké nápisy. Tak sa teším, že môžem zacitovať z toho, čo poslal. Za socializmu inštalovali na rožnej budove istej školy transparent. Ako budeme dnes pracovať, tak budeme zajtra žiť. Bol pridlhý, takže ho okolo rohu zalomili. To je úžasné, nie? Že zalomili transparent. Odvtedy, keď ste sa k budove blížili sprava, videli ste dnes pracovať, zajtra žiť. A keď zľava, ako budeme, tak budeme. A ešte toto. Videl on niekde nápis na pánskom WC, zrejme kde na východe, Boris, citujem. Nerúcajce špáky do pisoára, boše Češko pripaľujú.